tam nejaký konvent, vytvorenie, odsúhlasenie ústavy Nemeckej republiky. Si námorník? No, však námorníci potrebujú ďaleko. Čo vidíš? Mamonár, sebec a vlastne nič si z toho neužil, z toho zápchu. Stalo to veľa peňazí a veľa práce, ktorá ostala nedokončená. Na takomto aute sme išli svadobnú cestu pred 16 rokmi. Ďaleko. Tešíte sa, chlapci, na túru? Nie? Prečo? Vraj, tam je tá lanovka. Až tam pôjdeme hore? Na to dám, no. I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a crazy Počkaj, prečo 3 hodiny? Však 4 hodiny mala túra celá túra podľa Klauda. like a wildfire. To nie je nejaká zlá cesta? Vieškové husle som sa zľakla. Tu sme a ideme kam? Ešte my ideme dole? Však ideme hore. Je hore, nie dole. A na mape ideme dole. Keď tam dojdeme, tak sa môžeme najesť. Tak poďme. Tak je 11:30, chlapci, keď je o 3 hodiny by sme tam mali byť, kedy to bude? Bring me into golden sunlight. Zvládneš toto.